priatelia, krásny takýto jarný deň. A keby si ma videl zhruba pred rokom, 2, tak niečo takéto by som nemohla robiť. Prečo? Pretože je jar a to je problematické obdobie najmä pre alergikov. Čo to znamená? Alergici začínajú mať sople, rôzne zlé stavy ako kýchanie, svrbenie očí a tak ďalej. Priznám sa ti s niečím. Ja som sa vyliečila z alergie. Ako je to možné? Vďaka neurolingvistickému programovaniu, ktoré ma naučilo, že alergia absolútne neexistuje. Opäť ide len o akési natrénované správanie podvedomia, ktoré nás masovo takisto programuje farmaceutický priemysel a pre ňo je to skvelý biznis, pretože podvedomie automaticky spúšťa, keď začína jar a začnú kvituť kvety, začne rásť tráva, že podvedomie automaticky spúšťa akési správanie, že tak teraz by som mal mať sople, svrbieť by ma mali oči a tak ďalej. Mňa liečili na alergiu zhruba 25 rokov od narodenia, až kým som úspešne nevyštudovala neurolingvistické programovanie, teda najvyššiu formu psychológie, vďaka ktorému som sa teda naučila, že alergia vôbec neexistuje. Takisto ako fóbie, strachy, obmedzujúce presvedčenia a tak ďalej. Takže je to zhruba už rok, čo som sa úspešne vyliečila z alergie a ja sa skutočne teším, že si môžem toto nádherné obdobie jary takto naplno užívať, pretože môžem konečne prvý raz v živote si pričuchnúť a zbierať si takéto nádherné kvietky a som s tým absolútne OK a celý život som to nemohla robiť. Takže čo ma najviac teší a čo je takou najväčšou pridanou hodnotou, že pomohla som najprv sebe a reálne som sa vyliečila z alergie. Doktorka mi oznámila, že mám negatívne výsledky a definitívne končím s liečbou. Otázka je náhoda, keď ma na to liečia celých 25 rokov a odrazu výsledky negatívne? Alebo ide len o preprogramovanie podvedomia na správnu stratégiu, aby som svoje správanie podvedomia mala iné? Čo ma však najviac teší, že som dokázala pomôcť sebe a dobrou správou je, že teraz pomáham aj iným. Som Andrea Urbašíková a môjim poslaním je preprogramovať podvedomie tak, aby si sa k cieľom dostal rýchlejšie a ľahšie. A čo ty? Ako berieš jar? Maj krásny deň a pokiaľ sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj, komentuj a pretože je to spätná väzba, aj pre druhým to môže pomôcť a je to spätná väzba hlavne pre mňa teda aj pre iných, že práca, ktorú robím, dáva skutočne zmysel. Takže krásny deň prajem. Ahoj! Aspoň kúsok nádeje, tú, v ktorú verím, že už zajtra lepšie je. Musím mať nádej, dá sa začať znova. Budem tu stáť, silnejšia a nová. Musím mať nádej, aspoň kúsok nádeje, že slnko vyjde a že zajtra lepšie je. Ten, kto nezažil, nevie, aké je, keď v mori hľadáš svoju kvapku nádeje. Poznám tie momenty na vlastnej koži, keď ťa osud na kolena zloží a zúfalo čakáš na ten signál Boží, aby ľudí jeho svetla vložil ti do žila a ožil tým v tebe bojovný duch.